Ja keď som sem prišla, že naozaj som videla, že to je fakt nadľudskej veľkosti, ja som mala také zimomriavky, klobúk dole, wow. Priatelia, toto sa nestáva každý deň. Postavil som Lego logo pre známu slovenskú speváčku. A ona si ho prišla osobne pozrieť. Tak čo poviete? Bude sa jej páčiť? Uvidíme. A tu v Nových Sadoch čo najsrdečnejšie vítam Zuzku Smatanovú. Zuzka, vítaj. Čau, Lukáš. Takže dnes si vlastne prišla na kolaudáciu svojho loga a všetci dobre vieme, že nie si len fantastická speváčka, muzikantka, ale aj vynikajúca ilustrátorka. Tak by ma zaujímal tvoj profesionálny názor. Počúvaj, ja som videla najprv fotku, lebo som si ani nevedela predstaviť, že čo ty vlastne s tým Legom robíš. A keď som to videla, že aké to je obrovské, som úplne žasla. Hlavne, ja keď som sem prišla, že naozaj som videla, že to je fakt nadľudskej veľkosti, ja som mala také zimomriavky, takže absolútne klobúk dole nad tou vytlačkou, lebo viem práve tým, že ja ilustrujem a venujem sa nejakej teda tej výtvarnej činnosti, tak viem, že koľko to zoberie času a sústredenia, takže klobúk dole, wow. A zaujíma ma, povedz nám ešte niečo o tomto svojom logu, vlastne to používaš celú svoju kariéru. Áno, no vieš čo, toto Z-ko, ktoré ja vlastne mám, je to ako keby taký úsmev, ono sa to už urobilo z toho taká vyslovene čiarka, ale ono pôvodne to bolo také akoby táto čiara bola taká ako keby úsmev a dve oči. Ale to Z-ko prapôvodne úplne vymyslel môj otec, ktorý mal proste v nejakom zvyku, keď niečo robil, podpisoval, alebo proste niečo písal na nejaký zoznam, tak vždy tam urobil takéto Z-ko. A ja som si ho úplne posvojila a ja som sa začala takto podpisovať a aj v tomto S-ku už od svojej strednej školy, takže ako keby ja mám tieto svoje iniciály naozaj v ruke už od strednej školy, takže naozaj to nebola žiadna ako keby predpríprava na to, že ja budem mať niekedy nejaké logo alebo niečo, vôbec som netušila, že ako sa to vyvinie. Takže naozaj môžem povedať, že skoro celý život používam tieto iniciály a to logo sa vlastne z toho vyprofilovalo, dal som to do krúžku a takto s tým funguje už roky. A vy si predstavíte, že takéto logo by si mali na koncerte za sebou? Viem, môžem sa zobrať. Viem si to predstaviť a veľakrát sa to aj stalo, že naozaj, že sme mali niekde nejakú letku a čelo, tak sme použili práve toto moje logo a za mnou svietilo, takže áno, stáva sa aj to. Povedz nám vlastne, že čo plánuješ teraz do budúcnosti? Čo ja práve som si napísala knižku detskú, svoju vlastnú, s básničkami a teraz vlastne od 1. októbra ja sa idem pustiť do ilustrovania tej knižky, tak sa na to veľmi teším, lebo už vieš, už je to vlastná kniha s vlastným príbehom, vlastnými ilustráciami, tak je to také iné, ako keď kreslíš niekomu inému, tak sa na to teším. Takže ide si urobiť radosť. Idem si urobiť radosť, najmä. Výborne, teším sa. Strašne ti ďakujem, že si prišla. Ja sa teším. Pokiaľ vás zaujíma Zuzka Smatanová, sledujte jej sociálne siete, chystá sa nová knižka, určite sa máte na čo tešiť. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prišla. Ďakujem. A vy si predstavíte, že takéto logo by si mali na koncerte za sebou? Viem, môžem sa zobrať. Viem si to predstaviť a